Populárne parfémy, ktoré všetci milujú, ale ja ich jednoducho nenávidím. Byredo Baldafric je najznámejšia vôňa od Byredo. Ja si nemôžem pomôcť, ja tam cítim hlavne ten kvietok, tú aksamietnicu, my sme to doma volali smradľaky, mali sme to na okne, na parapetách, všade to padalo, ten kvet strašne smrdel a ja to tu veľmi, veľmi cítim, takže pre mňa nie. Keď Byredo, tak za mňa jednoznačne Mojave Ghost alebo Gypsy Water. Bianco Latte od Giardini di Toscana. Milovala som Bianco Latte, ale tým, že bolo veľmi populárne a prišiel Eclair, tak Bianco Latte bolo všade som to cítila a už mi to šlo na nervy. Nechcela som voňať tak ako všetci ostatní, takže ak mám chuť na niečo sladké, vanilkové, tak ja si dávam Dusita Tonka Latte. Parfums de Marly Valaya. Je to veľmi obľúbená vôňa, ktorá má skvelú výdrž, ale na mňa je to až moc chemické. Je to taká vôňa čistoty, vánku, ale mne to príde strašne chemické a umelé. Ja keď mám chuť na takúto čistú, sviežu vôňu, tak mám rada Low Omatic od Room 1015, kde je tá taká sladká žuvačková jahôdka, alebo Acne Studios od Frederic Malle, kde sú zase takéto ovocie plus táto sviežosť. Kirke od Tiziana Teresky, ale aj Erba Pura od Sergov. Mne tieto parfémy, také tie sviežo ovocné, voňajú ako parfém do záchoda. Ja som zistila, že neznášam passion fruit. Ja som vyskúšala veľa parfémov. A jedine, kde sa mi passion fruit páči, je Leonora od Mind Games, lebo je to passion fruit zmiešané s vanilkou a je to také sladké passion fruit. Vo všetkých ostatných je to také kyslé, svieže a to sa mi vôbec nepáči. Milovaný, ale aj nenávidený Baccarat Rouge na mne proste vonia ako nemocnica. Nechcem voňať ako nemocnica. Ale napríklad Kunamo je hruška plus taký ten Baccarat základ, ten mám veľmi rada. Alebo Greenwich Village, také čisté, svieže ovocie, liči a tiež taký Baccarat vibe, to je nádherné. Prípadne Low Reaction od Ramona Monegala je sladká cukrová vata a tiež takýto ten Baccarat a to je veľmi dobre spravené, ale originál Baccarat za mňa vôbec nie. Kľudne mi píšte do komentára, či tiež máte nejaký parfém, ktorý všetci okolo vás milujú a vy ho neznášate.